Je 2. máj, takmer polnoc, ale Karimko s Adamkom odmietajú ísť spať do postele. Rozložili sa v obývačke a čakajú na mojich rodičov, ktorých sme rok nevideli, pretože majú každú chvíľu prísť. A už ich tu máme. Všetci sa veľmi tešíme a najviac našich chalaní, a nie len zo starkej a deduška, ale aj z tých darčekov, ktoré doniesli. Spoločná ranná kávička a po nej šup s vnúčatami do bazéna. Ideme do školy, kde chodí Karimko aj Adamko. Obidvaja už majú prázdniny, ale detičky si pripravili ešte taký rozlúčkový záverečný program. Rodičia doniesli zo Slovenska aj ozajstnú majovú brindzu, tak sme si hneď urobili brindzovú party. A ako vidíte, kombinácia slovenského tradičného syra a egyptských lahôdok, vrátanie čerstvej zeleninky je lákavá nielen pre oči, ale aj pre brúška. Je takmer polnoc. Deti spia. Moji rodičia už tiež spia a to je ideálna príležitosť vykradnúť sa z bytu a ísť na diskotéku. Akurát čakám Mohameda, ktorý by mal o chvíľku zaparkovať a zobrať ma a ja zase beriem vás. Tak dúfam, že si to spolu s nami užijete a naozaj na diskotéke alebo na niečom aspoň trošku podobnom sme možno naozaj iba, keď sú tu moji rodičia v Hurgade, čiže raz za rok. Takže chceme si to ísť poriadne užiť a veríme, že to bude príjemný večer. Dopriali sme si aj takéto nočné mlsanie, pretože máme v pláne ísť tancovať a byť až do rána. Ako vidíte naše vysmiaté tváre, naozaj si toto rande vo dvojici veľmi užívame. Sú to pre nás naozaj vzácne chvíle byť bez detí a najvyššie vedieť, že sú v tých správnych rukách. Jeden deň zábava a druhý deň zábava v kuchyni. Tento raz som robila kuracie prsia so zeleninou a egyptskú rýžu. Brať, nič nemám. Tam si niečo objedná? Objednáme si tam niečo? Nie, iba drink. Vláďa sa rovnú hodná a sme rektorí do koláta u vás. Do koláta nie je moťka za. Taká moťka, či to je zdená, ale tady by to ako si z tej ruky. Však si lega dobre staviaš, jeden. No, ideš. Rada vám zhrním tie dni, ktoré spolu momentálne prežívame. Takže videli ste už na začiatku, ako veľmi sme sa tešili, ako sme sa nevedeli dočkať toho, že moji rodičia konečne prídu do Hurgady. No stalo sa to realitou a ešte stále je. Ja toto nahrávam, máme pondelok, takže dnes je to vlastne 6. deň, čo sú tu a budú odlietať teda na ďalší útorok na Slovensko. No ešte mám taký tajný plán, že ich prehovorím, aby zostali dlhšie, ale teda neviem, či budú súhlasiť. Užívajú si slniečko, bazény, počasie je momentálne také, že je okolo 28 stupňov, takže nie je to na odpadnutí, čo už samozrejme tiež pre nich nie je úplne ideálne byť tu v lete, tak preto si práve vyberajú takéto
obdobie, aj minulý rok to boli v máji, aj tento rok, no snáď sa ich dočkáme aj na budúci rok. No každopádne naši chalani sú veľmi šťastní, že tu majú starých rodičov a nehovoriac o nás. My sme samozrejme nadšení, že sme konečne spolu. Netvrdím, že sme tu už nemali zo pár takých nejakých slovných prestreliek, ale to je asi normálne, keď sú dve baby v jednej kuchyni alebo sa ľudia stretnú naozaj po roku. Ale to všetko sú samozrejme úplne malichernosti, pretože sa všetci máme radi a sme šťastní, že môžeme byť spolu. Takže uvidíme, aký budeme mať program na ďalšie dni. Určite vám to sem rada dám. Na fočko všetko. To je slovenská. Taká pekná, dobrá. A presne vie, kde to má dať zelené. No on to tam má nakreslené, že? Do obeda v bazéne a po obede k večeru na prechádzke. Tak to je stabilný program našich malých so starkou a deduškom. No a my sa zatiaľ s Mohamedom chystáme na nákup. Tak ako ste si už všimli z tohto mojho videa, tak my s Mohamedom si užívame, že tu máme starku a deduška, teda mojich rodičov. Aj teraz sedíme v aute a ideme nakupovať na veľký nákup, lebo sa to míňa. A tešíme sa, že môžeme starke a deduškovi ukázať aj nejaké zase nové potraviny z Egypta. Hoci nie všetkým chutí, ale využívam túto príležitosť, dokiaľ sme v aute, aby som sa spýtala aj Mohameda, ako si užíva to, že tu má svokrovcov. Takže, how you are enjoying your parents-in-law? For sure, I miss them so much and I am enjoying time with them. Yes, I have work these days so much and I'm trying to go back from my work more soon as I should to be. And we are going somewhere to enjoy the time together because I see them just 2 weeks in the year. And we are trying to enjoy our time together. Obidvaja vlastne chceme povedať aj to, že najviac, čo sú najdojemnejšie chvíle je, keď vidíme mojich rodičov, ako sa hrajú s Karimkom a s Adamkom. Lebo samozrejme aj im chýbajú najviac oni dvaja, my starší už až tak nechýbame asi počas roka. A je naozaj dojemné vidieť, ako Adamko plánuje, že všetci sa presťahujeme spolu do Rajca a budeme tam spolu žiť. Takže to sú asi tie najkrajšie chvíle, však láska. Áno. Potraviny sú síce nakúpené, ale dnes nevarím. Ideme do parádnej reštaurácie. Čakáme práve na jedlo, takže potom ukážeme, čo sme si objednali. Sú to samé tradičné egyptské dobroty. Egyptská rýža, molochia polievka, šalát, kofta, mahší, čo sú plnené listy hroznové, rýžovou zmesou, hranolky, omáčka tahína, zapečené zemiaky so zeleninou, výber mäska na grille, kuracie, hovädzie a kofta. No, mňam. A toto je už ďalší deň a náš výlet na pláž. Aký by to bol deň na pláži bez úžasného jedla. Dali sme si grécky šalát, pizzu margeritu, aj 4 druhy syra, hranolky a kuracie prsia na grille. Trošku sa ochladilo a tak chalani idú so starkou zbierať muštičky na nedalekú pláž. A ja mám prichystané pre všetkých jedno slovenské prekvapenie.
Hranolky a k ním vyprážaný syr. Je to síce egyptská gouda, ale určite bude chutiť super. A veru aj chutí. Deduško si dáva kečup na syr, moja mama rovnako ako ja. Kečup a majonézu osobitne. Mali sme aj polievku s krupicovými haluškami, šalát. No a vidíte, hoci je Mohamed Egypťan, tiež mu chutí táto československá dobrota. Do odletu sú už iba 2 dni a rozhodli sme sa ísť sa poprechádzať do prístavu na marínu. Dnes je 14. maj, deň mamičiek a som hrozne šťastná, že som mohla tento deň stráviť nielen ako mama, ale aj so svojou maminou. Ideme si naplno užiť večer v Marine a nad odletom budeme uvažovať až v utorok ráno, keďže už si budú musieť reálne brať veci a presunúť sa na letisko. Ani si nechcem dávať dole okuliare, lebo mám uplakané oči. Akurát moji rodičia odišli na letisko a snáď teda budem mať príjemný let a šťastivo prídu. Ako vždy sme si oplakali riadne. Lebo vlastne nikdy nevieme, že kedy sa na budúce uvidíme. Tak ale snáď teda šťastivo dojdu a to je základ na to, aby sme zase mohli plánovať ďalšie výlety, dovolenky, alebo snáď aj nám sa podarí prísť na Slovensko ich pozrieť, lebo pre nich už je predsa len náročné v 70-ke absolvovať tieto lety do Hurgady, takže uvidíme, no. A týmto sa vlastne aj lúčim s blogom o výlete mojich rodičov do Hurgady a našich spoločných chvíľach, ktoré sú pre nás veľmi vzácne, lebo sa väčšinou naozaj vidíme, keď nerátam video hovorí cez telefón vlastne iba raz za rok, pár dní, takže ste mohli byť toho súčasťou a za to vám ďakujem. Ak sa vám video páčilo, tak mu dajte like, môjmu kanálu odber, no a budem sa tešiť na stretnutie s vami opäť na budúce. Dovidenia.